Myslím si, že aj na druhú stranu bude. Poďme ho vyjecovať. Superman Tsunami. Zdenko už prechádza do naozaj vyššej kategórie levelu trikov. Rôzne gumovačky, rôzne drifty, všetko pod plným plynom, všetko v obmedzovači. A pýta si to od vás, dajte mu to! A to sme naozaj ešte není zďaleka na konci. Ľudia, podporte ho! Tento trik sa volá Side by Side. Ideme znižovať radiál a zvyšovať rýchlosť. Bomby! Moto TV Show, Comrock Festival. A krásne plynulo prešiel do ďalšieho triku. Naozaj radosť pozerať na jeho jazdu centimetre od vás. Je to veľký šéf. Aj na druhú stranu podporte ho tam, side by side. Chalani, obidvaja naozaj